že či sa neurazíš, ak operný spev dáme do showbiznisu. Takže ty to vnímaš ako showbiznis? No, tak doba je taká. Samozrejme, že pred 100 rokmi určite neboli operní speváci pokladaní úplne za komediantov. Tak, to bolo to. Oni ale hviezdy boli. Ale jasne. Alebo Caruso proste boli absolútne. Takže my sme komedianti, mi z toho vychádza. Áno. Ale ja to nemyslím ako pejoratívny výraz. Ale ja sa z toho radosť, že sme. Že však. Cirkusanti. A vy celkovo ste s manželom umelecká dvojica, teraz on je teda, že ťažký biznis? Ale biznis, no to práve nie. No, on je úradník teraz v podstate. Teraz v tejto chvíli bude to mať náročné, áno. Už to má, charita. Aj to cítiš doma? Tak samozrejme, sem tam je pokleslý, taký smutný, aká je tá situácia. No, tak... Matej Drlička je riaditeľ Slovenského národného divadla. Spievala si všade v zahraničí, nie úplne všade, ale teda v tých vážených operách. Kade-tade. Diváci slovenskí versus kade-tade. Sú akí? Vnímajú operu lepšie ako my? Tak ja nechcem uraziť slovenský národ. Predsa len my nemáme operný žáner až tak pod kožou a jednoducho tá tradícia tu nie je taká dlhá, takže skôr tomu to pripisujem. Pravda je, že chodia fajnšmekri, ktorí chcú vidieť slovenské operné hviezdy, ktoré sú po väčšine roka kade-tade vo svete, lebo je o ne záujem. A takisto je to, ja sa pamätám, keď sme si raz dohovali rozhovor ešte do rádia, nebolo možné sa s Adrianou stretnúť naživo v rádiu, pretože si otvorila svoj denníček, čo bol teda skoro ročníček a povedala si, ktorý rok máš na mysli? Ale no, hovorím, nie, tento. Určite som to nepovedala. Ale je pravda, hej, cestovala som určite viacej a teraz skrze detičiek a rodinky, tak cestujem menej o niečo a ešte je to umocnené teraz pandémiou, samozrejme. Ale spomínaš si na štúdijné časy v zahraničí. No, na prvé vystúpenie v Láska, ale to je najvyšší piedestal európsky. Tak určite, že pre širokú verejnosť La Scala milánska si je také, má taký najväčší cvenk. U nás sa aj hovorí, že čo je to opera? Že to je také predstavenie, na ktoré prídeš o 7 a keď sa o hodinu pozrieš na hodinky, je 19:15. Ja... Nebudem to komentovať. Ty si musíš aj doma prespievavať nejaké party, treba udržiavať ten hlas v kondícii. Hlasivky sú vlastne sval, takže musíme to udržiavať. Takže trénujem. Aj Matej u vás v rodine trénuje rozdávanie pokynov? Či k tomu to už neprišlo? Nie. To ma nepraktizuje žiadne riaditeľské morisy. To Adrianka, že ukracte si izbu. A detičky by mohli byť teda, mohli by ísť vo vašich šlapajach, že budú hudobníci alebo speváci? Áno, Jonáško už sa učí na klavíri, aj na violončele hrať v škole. Tak... Adrianka, ja keby som ti chcel teraz povedať, že ďakujeme ti veľmi pekne. Ja to poviem tak moderátorsky, a ty mi tak odpovedz, prosím ťa, tak po tvojom, že ja neviem, bolo mi potešením, alebo nejak tak, ak teda bolo, alebo ja ďakujem. Ale tak, ako to ty vieš, dobre? Tak ja to chcem počuť tak zblízka, prosím ťa. Ale nie, ja som hamblivá. Prosím, ja prosím. Všetci hovoria, taká hamblivá, chrbtom ľuďom normálne. Že... Ale teraz sa zasmiala, ako operná bíle. Ona dokonca aj vám raz odpovedala, takže hodila taký ten tón, vysoké C-čko. Odkiaľ, že C? Odpýtam im C? Prosím ťa, povedz mi, že ty si nejako chrániš ten hlas? Nie som úzkostlivá k sebe. Vajíčka piješ surové? Nie, neznášam to samozrejme, ale to si mýty. Štrosie ráno. Je to mýtus. Je to akurát salmonelu môžeš potom z toho dostať. Ja som to skúšal, fakt teda hovorím si. Ja som to dopil a hovorím, nikdy nechcem byť operný spevák. Toto ja by som nikdy nepil. Nekričím, nikdy doma nekričím. Ja som taký pokojný človek. Ďakujeme veľmi pekne, že si prišla. Sme naozaj veľmi radi, že si si našla čas a budeme ti opäť držať palce, keď budeš kade-tade, alebo aj na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne. Adrianka Kučerová, operná speváčka. Dáv. Aj mám odísť? Nie, ale môžeš zaspievať. Prosím ťa, ešte nechom. Zastaň to. Ale ty sa tak krásne operne smeješ. Ty sa operne smeješ. To je aspoň kohutík jarabí.
No, tak. Nie. Počkáme si na to, kým budú otvorené divadlá. Bude to oveľa príjemnejšie a počkajte si aj na ďalšie inkognito. Ja si myslím, že takisto bude veľmi fajn. Ďakujeme veľmi pekne, krásny večer. Ahoj. Dolejte Forgáčovi vodu. Vodu si prosím, vodu. Forgáčovi vodu do chladiča. Poprosíme, Marcelovi, dolejte vodu do chladiča. Je tu malé chladiča. Odsávajte sa navzájom. Díky. Mene, odsávajte sa. Milujte sa a odsávajte sa. Odsávajte psa. A Mišo, či nemenil gumy niekda? Nie, mám taký hlas. Nie. A co už si tu, Bratislavčan? Si prišol. O tam nezdajú vymeniť gumy? Nie. Reste si to hlasky. Z čoho máš taký hlas? Neznám. Raz sme sa rozdegali na blato a som si ráno zobudel a odtedy to je tak už 12 roky.